ako sa hovorí, do tretice všetko dobré a dnes tu preto s nami sedí už tretí host zo spoločnosti Zixel. Je vás tam ešte veľa, Janči, ahoj. Je nás tam dosť, ale ja som asi to najlepšie. Tak dneska tu máme Jana Balinta, ktorý je partner account manager. Takže Janči, taká klasika na začiatok. Povedz nám teda, že čo robíš, čo je tvoja náplň práce? Tak v prvom rade ako tých povinností je viacej, ako tá hlavná, jedna z tých hlavných je počúvať svojho šéfa, keďže som poslušný a počúvam. To je aj dôvod, prečo som tu, samozrejme. Vieme. Áno. Presníme, Janči sa veľmi teší, že tu je. Ja sa teším, ako fakt sa teším, len ma to trošku prekvapilo. No. Očakával som, že vy ako Slovenky budete za Slováka byť, ale evidentne to tak nevyšlo. No však práve, že sme byli, aby si tu bol. Áno, takto, tak, OK. Tak. Ty máš na starosti teda slovenský trh, alebo aj ten český, alebo ako to je, lebo teda sedíš v Prahe? Áno, ja mám na starosti len slovenský trh, čo sa týka SMB, alebo podnikových firemných zákazníkov. Občas sú to nejakí koncoví zákazníci, vzhľadom na to, že môj kontakt je na webe, takže sa mi dovolajú koncoví zákazníci, ale celkovo len Slovensko. Predtým som občas zastupoval aj českých kolegov, takže pokiaľ je možnosť, alebo musím, tak zastúpim. A však to je jasné. A Zixel nemá teda kancelárie na Slovensku, keď si v Prahe? Nie. Nemá. Nie. Takže my fungujeme len z Prahy centrálne v rámci Strednej Európy, takže v podstate ja cestujem na Slovensko, pokiaľ je niečo, schôdzky, stretnutie, akcie. Jasné, lebo však vlastne asi o tom je tá tvoja práca, nie? Že sa musíš vlastne s tými partnermi stretávať? Áno, je to o tom, že predsa len tí Slováci sú viacej vzťahoví, takže časté stretávanie, komunikácia, osobné stretnutia, prípadne aj tie partnerské akcie. Slováci to oproti českým zákazníkom, myslím si, vyžadujú viacej. Uh-huh. Je to viacej o tých vzťahoch. A pokiaľ tam nie je ten osobný kontakt alebo chýba, tak cíti to aj na tom biznise. Uh-huh. Tak my sme takí kontaktní. Janči, ako dlho si v Zixeli? Včera som to akurát počítal 4,5 roka. Uh-huh. Takže v novembri to bude 5 rokov. A ešte nám prezraď, že aké to je byť jediný Slovák v českom týme, ak tam teda si sám ako Slovák? Tak v rámci nášho obchodného oddelenia som sám Slovák, takže ako je to zábava, užívam si to. V rámci Zixelu, ja sa cítim dobre. A v rámci ako Zixelu, čo sme v kancelárii, tak sme tam dokopy traja Slováci, dvaja sú na Earth desku. Uh-huh. Tak držíte spolu, hej? Viac menej, ako je to také, ako my sme trošku oddelení od seba v rámci, aj keď je to open office, tak je trošku oddelený, takže v rámci sales som tam sám, takže za to Slovensko musím bojovať sám. Uh-huh. A my sme sa ešte predtým, ako sme teda začali natáčať, tak sme sa bavili o tom, že ako sa vlastne Zixel vyslovuje, to je taká prúpovídka, čo sa tu na tom akože občas zabávame, že aké najvtipnejšie nejaké vyslovenia spoločnosti Zixel si už počul. Zixel, za Excel to je klasika. Asi myslím, že čo mi naposledy zarezonovalo, to bol Zajzel. To bolo strašné a to bolo od nejakého zahraničného kolegu v rámci meetingu. Takže to bolo. Počkaj, kolegu, akože z firmy? A možno u nich sa to používa tak? Možno to bol nováčik, takže ako občas sa to stáva. Hej, to je milé. Dobre, Janči, ako teda Domča už spomínala, žiješ v Prahe. Ako si sa do Prahy dostal? Išiel si tam priamo kvôli Zixelu, alebo... Ja veľmi rád hovorím posledné obdobie, že som asi z tých, ktorí odchádzali z Košíc a neprepili peniaze, takže mali na lístok až do Prahy, takže to neostali v Žiline, alebo to neotočili na Bratislavu. Ale do Prahy som sa dostal v podstate po pár rokoch, keď som nastúpil do práce, lebo som pracoval s koncovými zákazníkmi ako predajca, tak po určitom čase došiel tzv. Syndrom vyhorenia, kedy do tej práce vkladá všetko a nastal čas na zmenu, tak som zmenil úplne prostredie. Mal som na výber buď Veľká Británia, po prípade ešte Nemecko alebo Česká republika, tak som sa rozhodol pre Českú republiku. Bol tam aj nejaký konkrétny dôvod, prečo si práve rozhodol pre Českú republiku? Mal som pocit, že v UK je viacej Slovákov, v Nemecku asi takisto, tak som si povedal, že tak Praha okolie, alebo ja som bol pár kilometrov za Prahou, tak tam nebudú, v podstate bude minimum Slovákov a zhodou okolností tam, kde som začal pracovať, tak tam bola spolužiačky zo základnej sestra, potom jeden kamarát z mesta, kde som pracoval, potom ešte ďalší ľudia, ktorí ma z tej predošlej práce poznali. Takže tak si sa cítili jak doma. No to bolo úplne úžasné, ale som za to rád, bolo to potom skvelé, lepšie sa človek adaptuje.
A koľko teda už si v Prahe? Myslím, že to bude 9 rokov. Slušne. A chcel by si tam aj zostať žiť, alebo sa niekedy možno aj vrátiť na Slovensko, prípadne skúsiť inú krajinu? Aktuálne, keď som nad tým tak trošku uvažoval, keď som sa s niekým rozprával, tak Praha mi vyhovuje. Sú tam dobré podmienky, zvykol som si, mám tam zázemie. Predtým som bol tiež taký hrdina, keď som odišiel do Českej republiky, že Slovensko už nikdy, ale postupom času aj vďaka Zixelu, napríklad aj tým, že cestujem na to Slovensko, tak ten názor sa zmenil. Nevylučujem, že sa vrátim na Slovensko, respektíve nevrátim. Iné krajiny ma lákajú, ale je to také, som v Prahe, vyhovuje mi to, uvidíme, čo bude ďalej, pretože vždy je to stále o tom, že niečo si plánujem, ale život priniesie úplne iné výzvy. Jasné. A teda povedz nám ešte, akože Češi a Slováci sú si veľmi podobní, aj čo sa týka kultúry, ale aké vnímaš ty najväčšie rozdiely medzi nami? No, tak určite to je, vzhľadom na to, že bol hokej, tak ako tie rozdiely sa niektoré ukázali, ako Češi boli veľmi šťastní, akože vyhrali titul, lebo predsa len pri tom hokeji je to také, že každý sa teší zápas Česko-Slovensko a ten sa tohto roku nekonal, žiaľ, nevyšlo to. Ale nejaké ďalšie rozdiely, čo ja tak vnímam, tak asi to, že tí Češi alebo Česi sú viacej otvorenejší, myslím, že viacej si užívajú ten život. Že tá mentalita je posunutá trošku niekam iná oproti Slovensku. Ale na Slovensku to tiež nemôžem tak brať, tu sa to tiež veľa zmenilo, takže tuto napreduje takisto. Aj keď si to porovnám napríklad s východným Slovenskom, odkiaľ pochádzam, tak tam je to takisto už trošku iné. Lepšie. No dobre. Uvidím. Janči, ako si spomínal, teda si chlapec z východu, hej? Uh-huh. Keď prídeš domov, tak automaticky prepneš na východniarčinu? Nie. Nie? Mne to dlho trvá a častokrát, keď telefonujem s rodičmi, tak dlhší čas, alebo keď komunikujeme ten telefón, tak je to slovenčina z mojej strany, moje rodičia tým nárečím. V podstate sme boli aj tak vychovávaní, aby sme rozprávali ako deti po slovensky, ale po istom čase sa prepnem do toho nárečia, dlhšie to trvá, ale to už je skôr taký mix slovenčina, východňarčina, čeština do toho. Hej. Takže to je úplne ako taký bizar potom. Tak je to pochopiteľné, vieš, keď aj žiješ dlho už v Prahe. A vieš nám povedať niečo po východniarsky, čo mu nebudeme rozumieť? Niečo slušné. Ako viem, ako poslušnej veci, práve nedávno ma zaskočil kamoš, keď sme sa tak rozprávali a tiež chcel vedieť, ako znie východniarčina, tak ja som neprve začal vedieť, ty vole, ako... A potom som niečo, ako už myslím, že už som to po východňarsky dosť ako veľa vecí zabudol a už mi to nešlo. Už tam bola viacej tá slovenčina. Hej. Keďže ja trošku si potrpím na to, aby som aj v rámci práce aj tak súkromne rozprával po slovensky, nakoľko dosť často dostávam pripomienky, že už mám takú českú alebo pražskú slovenčinu. Mm-hmm. Čo nemám rád, keď to počujem. Takže nič nebude po východňarsky. No, tak na budúce. Doučíš sa. Doma. Áno. Dobre, Anči, ja viem teda, že chodívaš aj na turistiku, ale teda, že ju máš rád. Kam chodíš tak najčastejšie, alebo kde to máš možno najradšej? Asi taká moja srdcovka je sever Čiech, České, Švajčiarsko alebo Švýcarsko. Tam to zbožňujem, je to na hranice Česká republika a Nemecko. Tam to fakt ako zbožňujem a pokiaľ je možnosť, tak tam chodím najčastejšie. Je to fakt ako najlepšie miesto, ktoré som zatiaľ videl v rámci prírody. Na Slovensku väčšinou objavujem tie miesta a mesta, kde sa nachádzam napríklad v rámci pracovnej cesty. Takže, ale je klasika, že tie Tatry, keď ideš okolo, tak stále ako máš ten rejvý pocit, že toto je Slovensko, to k tomu patrí. A ako si na to s inými športami? Venuješ sa ešte niečomu, alebo máš takú nejakú záľubu? No, začal som prednedávno trošku cvičiť, keďže som videl v zrkadle, že ako to brucho nie je úplne ideálne. Ale len trošku. Len trochu. Ako. Potom tam boli nejaké tie veci, čo sa týka diety, takže držal som to asi 2,5 mesiaca a potom prišli akcie a ak to na akciách býva, tak ako tam som to neustriehol a zase som spadol tam, kde som. My ťa s Dominikou úplne rozumie. Takže ako čo je akcia, to sú kila navyše. OK, no dobrá, teda ako si aj spomínal, že to boli tie majstrovstvá sveta v hokeji, tak ty si držal komu palce? Slovákom, pokiaľ nevypadli, a potom už Čechom. A tí hrali skvele, musím povedať, že to finále bolo úžasné. A na námeste si bol pozerať?
Nie, práve, že ako na námestí, ako takéto veci, radšej doma v pohodlí pri telke, pretože tam to bola veľká show a to už je veľa na mňa. Nevmestil si sa. Súhlasíme. A teraz by sme sa chceli dozvedieť niečo viac o malom Jankovi. Tak, Janči, myslím, chceš? Áno, myslím, akože keď si bol dieťa, hej? Tak bol si vždy tak veselo naladený, ako ťa my poznáme? Nie. Nie? Mm-mm. Ja som bol zlé dieťa. Zlý a mrzutý Jan. No, tak ako bol som Janičko. Taký. Tak ja som vyrastal s dvoma sestrami, mladšou a staršou, takže ako dosť to bolo také akčnejšie v rámci toho. Ale myslím si, že som bol asi dosť zlé dieťa. Ako skúšal som trpezlivosť rodičov za každým, keď bola možnosť. Nevedel som o tom, že to je moje poslanie, ale postupom času, ako som zastaral, tak som zistil, že bolo to tak. Hej. A vieš nám povedať nejakú historku, ktorú si pamätáš z detstva? Ktorú teda môžeš povedať? Zbožňujem otázky, keď za každým povieš, či to môžem povedať. Samozrejme, že môžem. Tak my ťa poznáme. Hej, aby si dával pozor. Teraz vyberám nejakú ako takú najzaujímavejšiu, ale je ich veľa. V podstate, čo ja si tak pamätám, u mňa čo bol najväčší problém, že vždy som mal niečo zlomené. Nohy, ruky, takže u mňa to bolo hlavne o zlomeninách, keď som vypadol z okna, na strome a tak. Takže skôr je to zlomenina. Z okna si sám vypadol, alebo bol si vypadnutý? Sám som vypadol. Nie, sám. V tomto som bol sám, nikto mi pritom nepomáhal. A z ktorého poschodia? To bolo, keď som mal asi 5 rokov. No, to bolo z druhého poschodia. Odtedy ma volali kaskadér. Našťastie to potom pominulo. Okay. Ja, že ste dali potom už sieťky na okna. Nie, potom sa rodičia rodičia, viem, že sa presťahovali o poschodie nižšie. Kvôli teda. To neviem. To je strašné. Je, no. Tak ako, ja viem, tak teraz sa pozerám, tak ako, zabavím sa na tom. Aho. Bolo to tak, vyskúšal som si to, bolo a to fajn. A v pohode, hej, odvtedy? Áno, ale nesmiem mať nejakú rýchlejšiu chôdzu, preto asi tým pohybovým športom sa vyhýbam niečo také ako beha, takéto veci, lebo to občas cítiš, hlavne na členkoch. To je pochopiteľné. Tak. Takže neviem, či bola práve táto ideálna historka. Hej, bolo to obohacujúce. Áno, poučil som sa. Hej, áno. Dobre, a teda s tebou je vždycky o zabavu postarané. No to. Tak prezrad nám, čo ti nikdy nesmie chýbať v kufri, keď ješ na akciu? Samozrejme, ako nemám rád, keď cestovná taška alebo kufor necinkajú. Takže ako, toto je asi také pravidlo, že to za sebou nosím stále. V podstate oblečenie už vyberám podľa toho, aký je to kvalitný tlmiací materiál a obalový materiál. A ono, čím viac je tých akcií, tak sa mi zdá, že mám menej oblečenia. Alebo malú cestovnú tašku. Tak to bude tou taškou. Takže ako ja som stále vybavený, je to niečo ako detská poistka alebo lekárnička. Keby náhodou zlyhali všetky zdroje, tak... Tak všetci za Jančím. Málo. Nie všetci, ako zase nie. Ako toho veľa nenosím, hej. Sama málo, tak... Jasné. OK. Dobre, Janči. Ty si náš verný poslúchač podcastov. Uh-huh. To vieme. Takže vieš, čo ťa teraz bude čakať? Bohužiaľ, áno. Takže môžeme ísť na to, hej? Nie. Rýchly rozstrel. Keď si dokázal vypadnúť z druhého poschodia, asi okej, tak toto prežiješ. Toto sa nedá vystrihnúť, aby som to... Nie. Myslíš to ten pád z okna? Áno. Takže to sa bude zo mnou ťahať už. Už je neskoro. Okay. Skvelé, teším sa. Dobre. Čo zostane pod palmou? Nezostane pod palmou. OK. Keby si musíš vybrať, radšej by si chodil celý čas obutý v sandáloch s ponožkami, alebo by si mal účesť na Jagra? Fúf. No. Asi tie sandále s ponožkami, ten účes by som sa nedal. Bojí, že by si sa našiel niekde na Instagrame, že s tými tie účesy. To mi nevadí, ale skôr by som aspoň mohol sa aspoň po nociach hýbať po uliciach, pretože ako s tou fuky hýlou ako v noci, tak to by vyzeralo zvláštne. Takže ako určite tie sandále s ponožkami. Ok. Bože. Som si ťa predstavila. Dobre. Ale môj predstavivosť ma raz zabije. Radšej by si sa chcel živiť ako maliar alebo ako huslista? Maliar. Dobre. Preferuješ gin tonic alebo pálenku? Gin tonic. Keby si musel tancovať v Prahe na námestí, tak by si tancoval radšej ľudovky alebo čaču?
Začalo by to Čačov a skončilo by to Ľudovka. Potom gin toniku. Verím tomu. No, teraz taká zákerná otázka. Ak by si si musel vytetovať niečo na čelo, bol by to nápis Zixel alebo meno Radek? Zixel. Určite? Áno. No dobre. Nezmeníš odpoveď. Uvidíme na najbližšej akcii. Ešte ti dávame chvíľu času. Uvidíme na najbližšej akcii, s akým napísom dôjdem. Aj. Alebo či dôjdem vôbec. Po tejto odpovedi. Žil by si radšej v Uzbekistane alebo na východnom Slovensku? Na východnom Slovensku. To bolo jednoznačné. Išiel by si radšej na jogu alebo na hodinu zumby? Asi na jogu. Tam by išla aj Soňa kolegyňa. My ste sa tam spolu naťahli. Aj, a potom, jasne. A potom by sme šli na pivo. Hej, pivo po jogi je úplne to. Práve. Bol by si radšej super rýchly alebo super silný? Super rýchly. Dá. Tak sme na konci. To je koniec. To je koniec, to bolo to všetko. Ešte by si chcel niečo. Už som sa dostal do šungu. Tak zase na budúce. Nemáme čas. Je mi to jasné. Janči, my ti ďakujeme, že si došiel z Prahy za nami, aby si sa účastnil tohto podcastu. Pripravili sme si pre teba aj darček, teda viem, že ty sa staráš už o všetky tie palmičky, no, čo máte v office. No. Takže budeš mať jednu navyše. Ďakujem krásne za pozvanie, že som to s vami mohol byť. Tak ako toto sa budem samozrejme starať, pretože starám sa len o tú, ktorú dostal Radek. Takže tá pôjde z môjho stola preč, nech si ju polieva on a toto budem polievať ja. Dobre, dohodnuté. Ďakujem krásne. Ďakujem aj my.